Nenechajte si újsť súboje doterajších víťazov v novej sérii show Čo ja viem. Inuiti uznávajú mnohomužstvo. Jemine. Aj judista Khasbatar. Cagambatar z Ulanbataru. Bol dobrý. Prečo som to nedal Jadilino? Si to pomýl s vodníkom. Ja som si to typla, ja neviem. Oni majú super výraz aj špricka. Chcem vedieť, čo to je? Yes! Tak už len kvôli tomu to je. Dobre, že som tu. Čo ja viem. V premiére po novom vždy vo štvrtok o 23:30 na Jednotke.